katedra sociálnej práce poskytuje vzdelávanie vo všetkých 3 stupňoch vysokoškolského štúdia, v bakalárskom stupni, v študijnom odbore sociálna práca. Neskôr v magisterskom štúdiu sa delí do 3 študijných programov, ktorým je sociálna práca, poradenstvo a sociálna komunikácia a nakoniec sociálna práca vo verejnej správe a sociálne služby. Okrem samozrejme prednášok a cvičení študenti absolvujú odbornú prax. Naša katedra pokrýva veľmi veľa zariadení, kde teda študenti môžu prax absolvovať. Študent si teda vyberá detského klienta, dospelého klienta so závislosťou alebo iného klienta. Sú to seniori, ďalej sú to ľudia so zdravotným postihnutím, samozrejme sú to deti, mládež, rodina, ale aj všetky patologické javy, ktoré môžu byť, to znamená, to môžu byť závislosti alkoholové. Ďalšie iné sociálne situácie, ako sú ľudia napríklad bezdomová a podobne. Zároveň teda poskytujeme študentom supervízie k praxiam. Náš absolvent zároveň získa aj potvrdenie o absolvovaní tréningov, teda sociálno-psychologických výcvikov. Naši študenti v rámci mimoškolskej činnosti sa častokrát zapájajú do rôznych dobrovoľníckych aktivít. Veľká skupina našich študentov pracujú ako dobrovoľníci v rámci organizácie Úsmev ako dar, ktorého práve šéfka pre tento región je naša bývalá absolventka a robia tzv. Anielské hliadky a som na nich hrdá. Štúdium na katedre sociálnej práce odporúčam záujemcom, ktorí rozumejú dôležitosti a významu sociálnej práce v súčasnej spoločnosti a chcú byť nápomocní ostatným ľuďom. Sociálna práca je odbor budúcnosti aj vzhľadom na to, čo sa deje v okolitom svete.